Už viem, prečo nemá žiadnu frajerku. Ocko je milý, pekný, odvážny, úžasný, ale chrápe ako astmatický hroch. Oci. Oci. Áno? Mal by si sa naučiť posunkovú reč. A prečo? Pretože keď si budeš chcieť nájsť babu, tak bude musieť byť hluchá. Strašne chrápeš. Prepáč. Urobíme dohodu. Ty nebudeš chrápať a ja sa pokúsim vyspať, kým dokvapká infúzia. 1-0 pre infúzu. V živote som si neželala, aby sa mi stalo toto. Ale mať svojho strážneho aniela na zavolanie nie je zlé. Volá sa Laura a o chvíľu sa zjaví. Dobré ránko. Dobré ránko. Ako sa má naša panečná hviezda? Vy už o sebe viete, ako si veľa. Dobre, prerába sa niečo na oddelení? Lebo som si 100% istá, že som počula cirkulárku. Tu sme počuli úplne všetci.